Pýtali ste sa niekedy, prečo napriek všetkým modlitbám a čakaniu zostávate sám? Je možné, že Boh na teba zabudol? Je ťažké vyrovnať sa s neistotou, keď nevieš, prečo prežívaš túto osamelosť? Čo je ešte ťažšie prijať? Je pravda, že je to Boh, vševedúci a milujúci stvoriteľ. Kto ťa dostal do tejto pozície? Môže to byť bolestivé a mätúce, ale pamätajte, že vás pozná lepšie, ako vy poznáte svoje srdce. Umiestnil vás presne tam, kde potrebujete byť v presnom okamihu vašej cesty. Možno tí, ktorí sú vám najbližší, rodina, priatelia a tí, ktorým ste nadovšetko dôverovali, nečakane odišli preč. Táto zmena často prichádza tak náhle ako búrka, zanechávajúc hlbokú prázdnotu, ktorú je ťažké vyplniť, ale vnímajte túto osamelosť ako obdobie, ktoré Boh používa, aby vás pripravil na to, aby vás posilnil a prehlbil váš vzťah s ním. Práve v týchto časoch nás Boh upokojuje. Nezanechám ťa, ani ťa neopustím. Hebrejom 13:5. Bolesť a strata, ktorú zažívate, nie sú koniec, ale príležitosť na zamyslenie a opätovné spojenie s Bohom a prijať väčší plán, ktorý s tebou má. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a zapnúť upozornenia. Zostaňte s nami, kým budeme pokračovať v skúmaní zázrakov a hlbokých významov cesty viery prostredníctvom písma. Boh vo svojej nekonečnej múdrosti niekedy vytvára prázdnotu v našich srdciach, aby nás nezranil, ale aby ich naplnil svojou prítomnosťou. Že prázdnota nie je znakom nedostatku, ale pozvaním priblížiť sa k tomu, ktorý nás stvoril. Možno ľudia, ktorí prišli do vášho života, či už krátko alebo na dlhý čas, boli iba tými, ktorí vás držali v temnote. Zatienením pravého svetla od neho vás možno prchavým rozptýlením odviedli preč od Boha a spôsobili, že zabudnete, že iba On je zdrojom pravého života a zmyslu. Keď je život prázdny, nudný alebo ťažký, je to znamenie, že tvoje srdce sa snaží vyplniť prázdnotu vecami, ktoré nepatria Bohu. Človek nebude žiť len z chleba, ale z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst. Matúš 4:4. Iba Boh môže vyplniť túto prázdnotu, pretože bola špeciálne navrhnutá tak, aby obsahovala jeho lásku a milosť. V tichu, keď prestaneme utekať za hukotom sveta a obrátime sa k modlitbe, Boh začína hovoriť. V tých chvíľach tichého ticha pocítite jeho vodcovské pohodlie a tichý šepot jeho hlasu. Nezabúdajte, že Boh nie je len liečiteľ zlomených srdc, ale aj ten, kto obnovuje srdcia a vlieva do našich životov nový zmysel a účel. Teraz chcem, aby ste urobili krok k Bohu a povedali úprimne zo srdca: Boh je so mnou. Do komentára napíšete: Boh je so mnou a verím, že nie som sám. Každému komentátorovi dám srdiečko v tichu modlitby, čaká, aby sa k vám prihovoril. Keď čelíme osamelosti a prežívame hlbokú prázdnotu, nie je to trest, ale pozvanie od Boha. Uvedomíš si, že bez neho nie si ničím. Vo chvíľach, keď sa zdá, že zmysel existencie mizne, vaše srdce je pripravené prijať ho a Pán vás naplňa svojou prítomnosťou. Pretože Boh nemôže naplniť dušu, ktorá je plná pýchy a neporiadku. Musí sa najskôr vyprázdniť. Žiadne množstvo bohatstva, žiadne spoločenské postavenie ani žiadna osoba nemôže zmierniť prázdnotu vo vnútri. Táto prázdnota je miesto určené len pre Boha, pretože ste boli stvorení, aby ste sa s ním zjednotili. Niekedy ťa Boh umiestňuje do samoty nie preto, aby si sa cítil opustený, ale aby ti umožnil jasne počuť jeho volanie. Ako nás učí Izaiáš 41:10. Neboj sa, lebo ja som s tebou, nelakaj sa, lebo ja som tvoj Boh. Vedzte, že nie ste zabudnutí a nie ste sami. Boh ťa počuje, vidí ťa a volá ťa von z chaosu sveta, aby si nasledoval jeho svetlo. Samota je v mnohých ohľadoch bránou k najhlbšiemu a najintímnejšiemu vzťahu s Bohom. Samota je viac ako len fyzická izolácia. Niekedy aj uprostred davu môžete cítiť hlbokú prázdnotu, ktorú slova nedokážu opísať. To nám pripomína, že pevná sila nie je niečím, pred čím by sa dalo utiecť, ale môže byť duchovným darom najmä pre tých, ktorí veria v Boha.
Jednou z najcennejších lekcií kresťanského života je naučiť sa ctiť a chápať posvetnosť osamelosti. Ako sa Ježiš často vzdialoval od zástupov, aby prostredníctvom modlitby hľadal spoločenstvo s Bohom Otcom, sme tiež povolaní robiť to isté. Pričom je dôležité spojiť sa so spoločenstvom veriacich. Sú aj chvíle, keď potrebujeme odstúpiť a ponoriť sa do Božej prítomnosti. V týchto tichých chvíľach sa samota stáva vzácnou príležitosťou na prehlbenie nášho vzťahu so Stvoriteľom. Ako prikazuje Matúš 6:6. Ale keď sa modlíš, choď do svojej izby, zatvor dvere a modli sa k svojmu Otcovi, ktorý je neviditeľný. A tvoj Otec, ktorý vidí, čo sa deje v skrytosti, ťa odmení. Samota, keď sa na ňu pozeráme očami viery, nie je prázdnotou, ktorú treba naplniť pozemskými vecami, ale pozvanie približovať sa k Bohu. Iba On sa môže skutočne dotknúť najhlbšej prázdnoty v našich srdciach a premeniť ju na priestor naplnený pokojom a Božím zámerom. Mysli na Boha ako na svojho najdrahšieho priateľa, ktorý je vždy pripravený počúvať bez ohľadu na to, kedy a kde, a nikdy sa neodvráti. Boh túži potom, aby ste sa s ním rozprávali nie v komplikovaných frázach alebo rituáloch, ale jednoducho tak, ako by ste sa zverili blízkemu spoločníkovi. Pritom zažijete neopísateľný pokoj. Je to hlboký pokoj, ktorý presahuje všetku úzkosť a smútok, ktorý spôsobí, že všetko, čo kedysi pohltilo vaše myšlienky, ustúpi do pozadia, pretože Boh vás uisťuje: buďte ticho, som tu a o všetko sa postarám. Keď zostaneš sústredený a budeš dôverovať Bohu, pochopíš, že ťa nikdy neopustí. Je neustále prítomný vo vašom živote. Ticho a mocne plní svoj účel. Tie chvíle samoty sú v skutočnosti príležitosťou uznať jeho prítomnosť. Na chvíľu zatvorte oči a zhlboka sa nadýchnite. V tom tichu budete cítiť jeho blízkosť, ktorá vás zahaľuje svojou láskou a útechou. Božia posvetná prítomnosť nekráča len vedľa vás, ale vedie vás a stráži vás. Keď to pocítite, chvíle samoty sa vám už nezdajú skľučujúce, namiesto toho sa budete cítiť obklopený neviditeľným, no milujúcim davom. Prítomnosť Boha, tvojho verného spoločníka, vždy s tebou všade a v každom čase. Najdôležitejšia vec, ktorú si treba pamätať, je, že nikdy nie si skutočne sám, pretože Boh je tvoj verný spoločník. Chce, aby ste vedeli, že niekedy vo vašom živote funguje aj skúsenosť osamelosti. Pomôže vám lepšie si uvedomiť jeho prítomnosť. V Matúšovi 28:20 hovorí Ježiš: Učte ich, aby zachovávali všetko, čo som vám prikázal, a hľa, som s tebou vždy až do konca vekov. Toto ťa uisťuje, že Boh je vždy po tvojom boku a nikdy ťa neopustí. A veľkú útechu nájdete v jeho nekonečnej láske. Presne ako v milujúcom manželstve, kde si manžel a manželka nájdu čas jeden na druhého, bez ohľadu na to, ako je život rušný. Aj v dome plnom detí a hostí si nájdu čas, aby boli spolu, aby sa milovali a starali sa jeden o druhého rovnakým spôsobom. Si oddaní veriaci, napriek mnohým rozptýleniam okolo seba, vždy nájdu čas na samotu s Bohom. Lebo toto je čas hlboko sa s ním spojiť. Nie je to len povinnosť, ale radosť zrodená z obnoveného srdca pre Boha vždy túži, aby ste si našli čas byť s ním o samote, aby ste počuli jeho hlas prostredníctvom jeho slova a odpovedali v modlitbe. Ježiš nám dáva dokonalý príklad v tom, aby sme si našli čas na súkromné chvíle, aby sme sa spojili s Bohom. V Matúšovi 14:23. Po prepustení zástupov odišiel Ježiš sám na vrch modliť sa. Toto slúži ako cenná lekcia o tom, ako nájsť tiché chvíle a stráviť čas o samote s Bohom, dovoľujúc našim dušiam, aby boli tiché a vedené jeho múdrosťou. Ak vo vás tento príbeh rezonuje a pripomína vám niečo skutočne hodnotné, nezabudnite kliknúť na tlačidlo, prihlásiť sa na odber a povoliť upozornenia, aby vám neunikli žiadne nové videá z nášho kanála. Neustále ponúkame hlboké a inšpirujúce vhľady do Biblie vo viere, ktoré vám pomôžu prehlbiť váš vzťah s Bohom a žiť život neochvejnej viery. Poďte s nami na túto neuveriteľnú cestu.
Keď sa cítiš sám, nie je to znak opustenosti alebo osamelosti, ale príležitosť, aby si rozpoznal prítomnosť Boha vo svojom živote. Nikdy ťa neopustí, v izolácii, navždy. V skutočnosti sú chvíle, keď ti Boh dovolí byť sám, aby si sa s ním mohol stretnúť, tráviť čas v tichu a premýšľať. Tieto chvíle sú božskými príležitosťami spojiť sa s ním, počuť jeho hlas vo svojom srdci a zažiť pokoj v jeho prítomnosti. Niekedy vás veľké ambície a významné ciele v živote môžu viesť k tomu, že budete cítiť potrebu stiahnuť sa zo všetkého okolo vás a sústrediť sa na to, na čom skutočne záleží. Práve v týchto chvíľach ticha a samoty vám Boh poskytuje priestor na dobitie energie, obnovu vašej mysle a zbystrenie vášho povedomia o účele, ktorý chce, aby ste dosiahli. Práve v tomto tichu spoznáte, že ak chcete ísť vpred, musíte niekedy uvoľniť zbytočné bremená a príležitostne musíte kráčať sami, aby ste rýchlejšie dosiahli svoje ciele. Boh vie, že na to, aby ste dosiahli veľké ciele, ktoré pre vás stanovil, budete možno musieť v určitých bodoch stráviť čas o samote. Možno nebudete musieť chodiť s ostatnými počas prvých krokov. Namiesto toho chce, aby ste sa pohybovali rýchlo a zľahka bez prekážok, ktoré vás rozptyľujú. Keď budete kráčať sami, uvedomíte si, že nie ste skutočne sami sebou, ale skôr prijímate Božie vedenie a silu od Boha. Jeho prítomnosť budete cítiť na každom kroku, ktoré vám pomôžu napredovať na vašej ceste. Tento pocit osamelosti nie je prázdnotou, ale skôr príležitosťou uvedomiť si, že ak chcete ísť ďaleko a dosiahnuť ciele, ktoré vám Boh stanovil, potrebujete čas na rozmyslenie a hľadanie jeho vedenia. Keď pochopíš, že vo chvíľach samoty nie si sám, budete sa cítiť pokojnejšie a pripravený čeliť akejkoľvek výzve. S vedomím, že Boh je vždy prítomný, vždy vedie a vždy vedľa teba. Boh vo vás pracuje na rozvoji nezávislosti. To nie je o oddelení sa od Neho, ale o oslobodení sa od závislosti na ľudských bytostiach. Biblia jasne varuje: prekliatý je ten, kto dôveruje človeku. Jeremiáš 17:5. To naznačuje, že keď príliš dôverujete iným, či už priateľom, partnerom alebo kolegom, čoskoro zistíte, že tieto vzťahy vám nemôžu poskytnúť trvalú istotu a bezpečie, po ktorých túžite. Za každým, keď vložíte svoju nádej do iných, sklamanie a zlyhanie sú nevyhnutné. Osoba, ktorej dôverujete, či už muž, žena alebo dokonca dieťa, môže byť práve tá, ktorá vás hlboko sklame. Uvedomíte si to napriek ich dobrým úmyslom. Nie sú schopní splniť všetky vaše očakávania za každým, keď vložíte svoju dôveru do iných a závisia od týchto vzťahov. Ocitnete sa tvárou v tvár sklamaniu, cítite sa skľúčený, smutný a prázdny. Ľudia, o ktorých ste verili, že tu budú vždy pre vás, môžu kedykoľvek odísť. Vzťahy sa môžu rozpadnúť, milovaná osoba sa môže rozísť, alebo dokonca stabilná práca môže nečakane zmiznúť. No cez to všetko zostávate pevne stáť a pokračovať vo svojej ceste, a to je silná realita, ktorú musíte uznať. Boh ťa nenecháva samého, aby si sa cítil izolovaný. Umožňuje vám zažiť túto samotu, aby vám ukázal, že spoliehanie sa na ľudí nakoniec vedie k zlyhaniu. Chce, aby ste mu dôverovali, a nie vo svetských vzťahoch. To je dôvod, prečo všetko, čomu ste kedysi verili, zlyhalo. A prečo vás opustili tí, o ktorých ste si mysleli, že tu vždy budú pre vás. Boh si želá, aby ste pochopili, že iba On je skutočným zdrojom síly a stability v tomto živote. Hoci chvíle samoty môžu byť ťažké, sú to chvíle, keď s vami pestuje hlbší vzťah a učí vás hľadať a dôverovať jeho vedeniu. Tieto osamelé chvíle sú najdôležitejšie a najvzácnejšie v živote. Či už to príjmete alebo nie, sú to chvíle, kedy ste pozvaní hľadať svoju dušu, ktorá sa učí porozumieť a rozpoznať Božiu prítomnosť vo vašom živote. Tieto obdobia nie sú určené na to, aby ste sa cítili opustení. Skôr vám majú pomôcť objaviť skutočnú nezávislosť, ktorá spočíva iba v Bohu. Boh chce, aby ste prišli k poznaniu, že s ním
po vašom boku. Už nepotrebujete, aby ste boli závislí na nikom inom. A toto je ten krásny dar, ktorý vám ponúka v týchto osamelých časoch. Ježiš kladie veľký dôraz na chvíle ticha, najmä v tých časoch samoty, keď sa môžete spojiť so svojím Spasiteľom a Pánom v priamej komunikácii. Teší sa z týchto tichých chvíľ, pretože nám poskytujú príležitosť počuť a cítiť jeho prítomnosť tým najhlbším spôsobom. Tieto tiché časy nie sú len na oddych, ale sú to aj hlboké príležitosti, ako sa priblížiť k Bohu a hľadať jeho vedenie a pokoj. Z tohto dôvodu príjmite tieto tiché chvíle, pretože v nich pocítite zvláštnu Božiu blízkosť a získate jasnejšie pochopenie jeho účelu pre váš život. Ak sa ocitnete v čase, keď ľudia okolo vás odchádzajú bez jasného vysvetlenia a vaša cesta je neochvejná, utešujte sa tým, že niekedy Boh dovolí ich odchod, pretože ťa chce od nich oddeliť pre svoj väčší zámer. Biblické štáty preto vychádzajú z nich a sú oddelené. 2. Korinťanov 6:17. Aj keď sa môžete cítiť izolovaní, verte, že vo vašom živote koná Boh. Pripravuje vás na novú kapitolu plnú slávy. Ľudia, o ktorých ste si kedysi mysleli, že budú stať pri vás, môžu utiecť. Ale zdá sa, že práve v tomto oddelení vás Boh učí dôležitú lekciu nezávislosti na ňom. Božím zámerom nie je len oslobodiť vás od nezdravých vzťahov. On vás tiež pripravuje na väčšie veci, ktoré vás čakajú. V tejto chvíli sa môžete cítiť stratení alebo prehliadaní. Vedzte, že tieto pocity budú ctené včas, pretože Boží čas je dokonalý. Boh pre teba pripravuje slávu, ktorú môže dať len On, a skúšky, ktorým čelíš, sú nevyhnutné, aby ti pomohli získať požehnania, ktoré pre teba odložil. Dôveruj jeho múdrosti, lebo on vie, čo je najlepšie a nikdy ťa neopustí. Keď budete premýšľať o týchto myšlienkach, pochopte, že chvíle samoty nie sú prekážkou, ale príležitosťou priblížiť sa k Bohu. Hľadať jeho pokoj a prijímať jeho vedenie. Aj keď sa cítite oddelení alebo sami, viete, že Boh je blízko a aktívne pracuje vo vašom živote, aby vás previedol každou skúškou a pripravil vás na slávu, ktorú ste ešte nevideli. Preto sa nikdy necíť opustený. Boh je vždy po tvojom boku. Ak bolo pre vás toto video zmysluplné a pomohlo vám rozpoznať Božiu prítomnosť vo vašom živote, nezabudnite sa prihlásiť na odber a zapnúť upozornenia, aby vám neušlo žiadne z našich budúcich inšpiratívnych a pôsobivých videí. Podeľte sa o svoje myšlienky v komentároch, ktoré by sme od vás radi počuli. Ďakujeme Bohu za chvíle, ktoré nám dal. Želám vám požehnaný deň naplnený jeho pokojom. Vidíme sa v ďalšom videu.